dáme 13 odberateľov. Dáme 13 odberateľov. Možno, že to bude. Možno. Prosím, len jeden odber mi treba. Prosím. Vás, prosím. Prosím. Len jeden odber. Prosím. Keby ste dali aspoň takto jeden odber. 13 odberateľov. Prosím. Prosím. Prosím, tak toto urobte, prosím. Prosím, poď. Neviem, ja robím 5000 otočiek, ale aspoň keby ste dali ten jeden odber, prosím. Prosím. Nie, to sa nemôže stať. Prosím, dajte ten jeden odber. Prosím. Prosím. Please, ne, prosím, dajte ten jeden odber. Jeden jediný odber. Prosím. Prosím. Prosím, že by ste dali ten jeden odber. Kúknite si toto video. Prosím na toto moje, prosím.